tam, že stromčeky mali vykostlené kúsok. To je dolámané, pod snehu. Máme tento typek pred nami rovnaký frajer ako my a chce to dať. A ten má značku Agnes. To je domáci. Ten vie, že sa to dá. Ten vie, že to nedá. Ty koko. Tomu si začínam rozumieť, no. Prečo je to uzavretá. Jak sa by som to musel počkať? Počkaj, čakaj. Čakaj. Isto? Aha. 9 km. Na rukou? No. Ja len nie prosíme tento kopec aj zlepší. No tak priamo preno sme skončili. Autopad. No nič, tak sa ideme aspoň otočiť. Jak sa chceš otočiť do potoka? No neviem ešte. Co otočím tu? Áno, my sme tam nevybli niekde toto. Ale Agnes ide ďalej, hej? Agnes ide ďalej! To neviem, či má budúcnosť. Agnes je... Agnes sa nesere, to je... Dočasný závej. No je to nedávne. To je nejak mu to šmíka. No. Ty som nebol tu dole. Tu doprava myslíš, že? No. No ja ti to sledujem a zatiaľ je dosť miesta. Tak dnes to zabalím. No jo. Aj domáci pochopil, že to nejde. No tak není to také hrozné, akože tá cesta naspäť ma myslím vôbec až tak. A tu ale zastavíme tu, nie? Hej. Poď sa otočím.